Nemci, Švajčiari majú podobný štýl, Rusi trošku iný, viacej držia puk, viacej kombinujú, takže si myslím, že to budú také dva rôzne štýly v tých troch zápasoch, kedy nás si myslím, že dostatočne prevedia, tam budú určite kvalitní hráči, ktorí hrajú tu na európske súťaže a myslím si, že tie zápasy nám dajú veľa nových informácií o tých hráčoch, ktorých sme sem vybrali. No ambície je snažiť sa vyhrať čo najviac zápasov, samozrejme. Oni ukázali, že sa rapidne posunuli za posledných 10 rokov, takže musíme hrať svoju hru, korčulovať a vyrovnať sa im v tom korčulovaní hlavne, lebo vieme, že budú dobre jazdiť, takže od toho sa to všetko odvíja a už potom, keď budeme korčulovať a stíhať im, tak potom môžeme niečo vymysleť a útok. Keď bude treba hrať na krídle, tak som mu povedal, že budem hrať na krídle, ale na centri sa cítim oveľa lepšie, ale to asi nemôžem vyberať. Ja som rád, že som tu a ja budem hrať tam, kde treba.